sú tu aj naši susedia, konkrétne Česko, Maďarsko, Rakúsko, ale spomeniem aj Nemecko, pretože toto sú zároveň zdrojové trhy naše. Čiže títo návštevníci, ktorí k nám na Slovensku prichádzajú, poznajú túto klasifikáciu, poznajú to z domácich hotelov a prirodzene budú očakávať rovnaký štandard a kvalitu, ak prídu k nám aj na Slovensko. Práve to, že tá klasifikácia dokáže absorbovať alebo dokáže poskytnúť návod nielen veľkým hotelom, sieťovým hotelom, ale aj malým hotelom, možno v regiónoch a je variabilná v tom, že dokáže nastaviť kritéria pre mestské hotely, aj pre pobytové hotely. Je to v meste alebo nejakom menšom mestečku, alebo je to nejakom rekreačnom stredisku. Slovenské hotelierstvo vstupuje do novej éry klasifikácie kvality ubytovacích služieb. Po rokoch, kedy sa posudzovanie hotelov z hľadiska hviezdičiek opieralo najmä o technické parametre, prichádza na Slovensko jednotný európsky systém Hotel Stars Union, ktorý kladie dôraz na kvalitu služieb a zákaznícky zážitok. O tom, čo táto zmena znamená pre hotely aj hostí, sa budem rozprávať s prezidentom Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska Marekom Harbulákom. Marek, vítaj. Ďakujem veľmi pekne. Dlhé roky sme sa na Slovensku pri posudzovaní kvality hotelov bavili o parametroch, ako je nejaká metráž tých hotelov alebo počet vešiakov. Teraz prichádza klasifikácia Hotel Stars Union. Čo Slovensku prinesie? Ja sa možno v tej mojej odpovedi najprv vrátim k tým predchádzajúcim reguláciám alebo normám, ktoré tu boli a oni vo svojom čase, keď boli účinné, boli naozaj asi šité na mieru, alebo v tom čase, keď platili, tak boli aj takéto požiadavky, nastavili sa nejaké štandardy. Akorát s výnimkou tej poslednej normy, ktorú sme tu mali od roku 2008, tá naozaj bola zastaralá. A už sa len vlastne orientovala na tie technické parametre, nehovorila nič o kvalite služieb. A práve teda tento nový návrh, alebo jednotná klasifikácia Hotel Stars Union kladie dôraz na to, aké služby, v akom rozsahu sa majú poskytovať zákazníkom. Vlastne hovorí o tom, že tie hviezdičky garantujú nejaký rozsah. Samozrejme, kvalita záleží od ľudí, ktorí konkrétne teda robia v danom hoteli. Čiže tá kvalita tiež nie je úplne že zagarantovaná, ale minimálne stanovuje nejaké minimálne požiadavky, napríklad aj na tých ľudí alebo na ten rozsah služieb. Možno si pod tým predstaviť, nejakú tabuľku, ktorá hovorí, že pokiaľ mám 2 hviezdičky, tak tieto parametre musím spĺňať a takýchto ľudí na takýchto pozíciách mám v tom hoteli mať zamestnaných? Skrátka, alebo Dalo by sa to tak povedať. V princípe tie pravidlá najprv treba povedať, že sú naozaj transparentné o tých pravidlách a kritériách, ktoré má spĺňať daný hotel, či to je 1, 2, 3, 4 alebo 5 hviezdičiek, sa dozvie každý spotrebiteľ na portáli, ktorý je na to určený, čiže naozaj tie pravidlá sú transparentné a áno, z toho môže jednoducho vyčítať, čo v danom zariadení môže očakávať. A kto tie parametre určuje? No, tá podstatná zmena, ktorá pri tomto systéme Hotel Stars Union je, že to vytvára branža. Čiže podobné národné organizácie, ako je Asociácia hotelov a reštaurácií Slovenska, tak podobne fungujú aj v iných krajinách a tieto národné organizácie sa už, ešte dalo by sa povedať, v minulom storočí prvýkrát stretli a povedali si, že by sme mali zjednotiť tie kritériá, aby každý spotrebiteľ bez ohľadu na to, či je z Nemecka, Slovenska, Poľska, Maďarska, vedel, čo od daného hotela v danej kategórii s nejakým počtom hviezdiček má očakávať. A toto stretávanie sa, alebo teda vyústilo do jednotnej klasifikácie, ktorá bola vytvorená v roku 2009. Čiže je to iniciatíva z dola, riešia to odborníci, hotelieri, spoločne v komunikácii aj so zohľadnením rôznych národných špecifík vytvárajú vlastne tieto kritéria a pravidelne ich aj updateujú. Čiže na rozdiel od tých predchádzajúcich noriem, ktoré sme tu mali, táto klasifikácia prechádza prirodzeným vývojom, reflektuje jednak na požiadavky zákazníkov, na ich spätnú väzbu, ale aj na nové trendy, ktoré prichádzajú. V akých krajinách je v súčasnosti táto jednotná klasifikácia zavedená? Dnes je to 21 krajín, ktoré už túto klasifikáciu implementujú. Nebudem všetky menovať, ale poviem, že sú tu aj naši susedia, konkrétne Česko, Maďarsko, Rakúsko, ale spomeniem aj Nemecko, pretože toto sú zároveň zdrojové trhy naše. To znamená, odkiaľ k nám najviac prichádza zahraničných návštevníkov. Čiže títo návštevníci, ktorí k nám na Slovensku prichádzajú, poznajú túto klasifikáciu, poznajú to z domácich hotelov a prirodzene budú očakávať rovnaký štandard a kvalitu, ak prídu k nám aj na Slovensko. Ty si dlhé roky prezidentom Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska, čiže máš tie
informácie o tom, aký je stav toho sektora z prvej ruky. Myslíš si, že tieto hviezdičky nám pomôžu sa priblížiť tým európskym štandardom, alebo dajme tomu, keď si vezmem nejaké menšie ubytovacie zariadenie v regióne, bude vôbec schopné splniť tie kritériá, ktoré mu stanoví nejaká tabuľka? Určite áno, práve to, že tá klasifikácia dokáže absorbovať alebo dokáže poskytnúť návod nielen veľkým hotelom, sieťovým hotelom, ale aj malým hotelom, možno v regiónoch, a je variabilná v tom, že dokáže nastaviť kritéria pre mestské hotely, aj pre pobytové hotely. To je ten hlavný benefit aj pre slovenské hotely, bez ohľadu na to, kde sa nachádzajú, či je to v meste alebo nejakom menšom mestečku, alebo je to nejakom rekreačnom stredisku alebo centre, dajme tomu Vysoké, Nízke Tatry, Orava, Kysuce, kdekoľvek. Čiže naozaj sa v tom nájdu. A im to pomáha vlastne v nastavení nejakej úrovne služieb a zároveň im to umožňuje byť viditeľný na tom obrovskom trhu, ktorý tu máme. Keď si zoberieme, že v Európe máme viac ako 220 miliónov potenciálnych návštevníkov, takže naozaj dokážu sa dostať na tú istú úroveň, ako majú obdobné zariadenia v tých krajinách, kde už to dnes aplikované je. Čo im dáva aj nejakú konkurenčnú výhodu. Na jednej strane sú hotely, na druhej návštevníci. Ako kvalitný zážitok možno tým turistom ten systém hviezdičiek? Vieme tu o tom hovoriť? Určite, tak ako som v úvode povedal, zároveň tento systém je veľmi transparentný pre spotrebiteľov. Čiže naozaj je to veľmi jednoduché pozrieť si, čo daný hotel v takej kategórii, ktorú sa rozhodne teda navštíviť, má mať, aké služby, čo môže očakávať od recepcie, či sú tam, či má očakávať aj to, že sa budú rozprávať zamestnanci recepcie viacerými jazykmi, až po to, že ako dlho niektoré služby sú poskytované, či sú poskytované počas celého dňa, alebo len v nejakej časti dňa. Čiže naozaj je to veľmi transparentné a treba povedať, že ak sa pozrieme na to, ako si ľudia vyberajú hotel v nejakej destinácii, ak sa rozhodnú ísť na dovolenku, tak najčastejším kritériom, ktoré si volia pri výbere ubytovacieho zariadenia, je počet hviezdičiek. Takže naozaj toto ľudia dnes využívajú to, aj keď si to vyhľadávajú na rôznych online platformách a tým pádom, ak majú to povedomie, čo majú spĺňať 3 hviezdičky, 4 hviezdičky, nedaj Bože 5 hviezdičiek, tak ten výber o tom konkrétnom ubytovacom zariadení je pre nich podstatne jednoduchší. My už dnes na Slovensku ale máme nejaký systém tých hviezdičiek, že keď si idem rezervovať pobyt, tak vidím, že ten daný hotel má 2, 3, 4, 5. Prejde to teda znovu posudzovaním každého toho ubytovacieho zariadenia v prípade, že teda už tu budeme mať hotel Stars Union? Určite áno. Tieto hviezdičky, ktoré tu ešte dnes vidíme, sú ešte tým pozostatkom starej vyhlášky, ktorá tu bola, o ktorej sme sa už bavili. A treba povedať, že medzičasom vzniklo aj množstvo nových zariadení, aj nové formy ubytovania. Dnes už to nie sú len klasické hotely, penzióny, ako sme ich poznali. Dnes naozaj máme apartmány, solo, izby, ktoré sa ponúkajú na trhu. Čiže je tu podstatne väčšia ponuka, ale zároveň treba povedať, že tá ponuka nie je nejakým spôsobom regulovaná. Aj čo sa týka možno toho rozsahu služieb, ktoré by sa mali poskytovať, a používajú sa aj rôzne označenia. Čiže to je jeden z dôvodov, prečo všetky teda zariadenia, ak budem hovoriť o hotelových zariadeniach, ktoré chcú ostať hotelovými zariadeniami, by mali prejsť znova tou certifikáciou alebo nejakým auditom. A možno sme to zabudli v tých predchádzajúcich odpovediach spomenúť, že toto je jeden taký ten zásadný rozdiel oproti tým predchádzajúcim normám, ktoré sme tu mali, že táto klasifikácia predpokladá, že hotel ako taký si urobí sám audit na základe týchto kritérií, ktoré sú stanovené. Máme na to pripravený krásny, jednoduchý online nástroj. A potom samozrejme v druhom kroku prídu dvaja auditori, ktorí sa pozrú na to, ako sa ten hotel hodnotil. A ak sa hodnotil správne, je to všetko v poriadku, potvrdia to hodnotenie. Ak tam nájdu nejaké rozdiely, tak vysvetlia ten pohľad odborníkov, ako by tieto kritérie mali byť vnímané. A až po tomto finálnom audite, teda fyzickej prítomnosti ľudí, ktorí skontrolujú a overia, či daný hotel naozaj spĺňa všetky podmienky a požiadavky na zaradenie do niektorej z týchto kategórií, až potom vlastne sa mu pridelia tie hviezdičky. To je ten zásadný rozdiel, pretože to, čo sme tu mali naposledy, bolo tzv. Samozatrieďovanie. Hotel sa rozhodol, samozrejme mal k dispozícii nejaké parametre, podľa ktorých sa rozhodoval, ale de facto to nikto neoveroval
až po prvú kontrolu z obchodnej inšpekcie, ktorá prišla, ak vôbec prišla. Ja osobne ako hotelier som zažil, že hotel som mal už, teda manažoval som, bol otvorený 2 roky a až potom prišla následne prvá kontrola. Takže do toho času ja som si mohol naozaj dať, aj vymyslieť, že máme 5 hviezdičiek, aj keď sme možno nesplňali tie kritériá. Ako hodnotia hotelieri tento prechod na tú jednotnú klasifikáciu? Ja to rozdelím do 2 skupín, tú moju odpoveď. Tá prvá skupina hotelierov sa dopytuje, kedy budeme mať nejaké kritéria, podľa ktorých sa môžeme zatriediť a hlavne, ak teda plánujú nejakú rekonštrukciu alebo nejaké úpravy, alebo sú to napríklad investori, ktorí sa rozhodli, že idú rekonštruovať nejaké zariadenie alebo stavať nový hotel a tí chcú vedieť prirodzene, že čo teda, ak idú investovať, do čoho majú investovať, ako sa majú pripraviť. Potom tá druhá časť tých hotelierov viac menej tiež možno tak trošku tápe v tom, že áno, viem, že asi chcem sa zameriavať na náročnejších klientov, ktorí očakávajú úroveň služieb plus minus na úrovni 4 hviezdičiek, ale majú svoju predstavu o tom, čo by mali poskytovať. Majú takú ako keby že neistotu. A práve tieto kritériá by im tú istotu mali dať. Možno, že sa stretneme v praxi aj s tým, že daný hotel sa síce cíti na 4 hviezdičky, ale možno tie kritériá, ten audit ukáže, že to sú 3 hviezdičky. Aj na to myslel tento systém a vždycky umožňuje, alebo je variabilný v tom, že nepozná len tie jednoduché kategórie 1, 2, 3, 4, 5 hviezdičiek, ale že existuje ešte dodatočné označenie superior, ktoré dáva ako keby nejaký punc ešte výnimočnosti v tom, že síce spĺňa, dajme tomu, všetky kritéria na 3 hviezdičky, ale má niečo navyše. V tom prípade dávame to označenie superior. A určite budeme sa snažiť možno presviečať hotelierov, že nie je vždycky najdôležitejšie mať čo najviac hviezdičiek, ale splniť tie očakávania, ktoré majú tí jeho návštevníci. Reflektujú tie hviezdičky, teda ten nový systém hviezdičiek aj na nejaké naše národné špecifika? Napríklad Slovensko sa borí s tým nedostatkom personálu, alebo teraz máme celosvetový fenomén AI a digitalizácie služieb aj v HoReCa segmente. Akým spôsobom je pružný ten systém, aby reagoval aj na takéto premenné? Ja už som to spomínal, že teda on prechádza pravidelnou revíziou, čiže tie kritériá, ktoré aktuálne platia, momentálne platia na obdobie 5 rokov, čiže do roku 2030, ale už priebežne, ako boli schválené, začal proces spätnej väzby, čiže získavania nejakých feedbackov od návštevníkov, sledujeme trendy a minimálne 2-krát ročne sa stretávajú odborníci, aby práve už diskutovali a pripravovali prípadne nejaké úpravy tých kritérií na ďalšie obdobia. Čiže to je jedna z možností, ako vlastne reflektuje na situáciu na trhu. A druhá vec, že tie problémy, ktoré si spomínala, sa netýkajú len Slovenska, oni sú spoločné, dalo by sa povedať, vo všetkých krajinách Európy. Čiže aj tieto súčasnosti platné kritériá na to reflektujú, napríklad na nedostatok zamestnancov, že poskytujú nejakú alternatívu, ako zabezpečiť aj iným spôsobom nejakú službu. No a keď sa bavíme o umelej inteligencii, tak naozaj dnes tá umelá inteligencia dáva viacero možností, ako alternovať služby. Ale toto bude zaujímavý ešte vývoj v nasledujúcom období, pretože aj digitalizácia nám ukázala, že sú klienti, ktorí preferujú tradičný kontakt s personálom a sú zákazníci, ktorí možno z iných dôvodov preferujú proste efektívnejšie riešenie, rýchlejšie riešenie, a stačí mať nejaký digitálny nástroj a v tomto prípade možno nejaký AI nástroj, ktorý im zodpovie nejakú otázku alebo objedná nejakú službu alebo ináč vyhovie. Dokonca, ak sa nemýlim, tak aj Hotel Stars Union spustila vlastný AI chat alebo AI bota, čiže reflektuje na tú umelú inteligenciu. Nemôže sa však stať, že do budúcna napríklad tá umelá inteligencia bude mať taký veľký príjm, že bude rozhodovať o tom, ktorý hotel má mať koľko hviezdičiek, napríklad, že nejaké online recenzie alebo tieto veci budú posudzované bez toho, aby tie naše slovenské hotely mali možnosť to nejak ovplyvniť? To sa kľudne môže stať. A myslím si, aby sme sa vyhli práve takej nejakej, ja to poviem, virtuálnej realite, ktorá bude paralelne fungovať možno s tým, čo v skutočnosti alebo v reálnom živote ponúkajú hotely, tak základným predpokladom, ako to nejakým spôsobom nastaviť, je zaviesť nejaké jasné a transparentné kritériá. A ak povieme si, že teda to označovanie hviezdičkami bude povinné, tak
potom jednoducho aj tá umelá inteligencia bude sa riadiť len tým, čo je tu nás zavedené. Čiže naozaj toto je ako keby prvý krok. Druhý krok je na strane hotelov, pretože áno, môže sa stať, že jednoducho zákazníci budú využívať rôzne nástroje, ktoré nejakým spôsobom, ak sa teda niekto povie, že chce ísť, ja neviem, do Vysokých Tatier, tráviť v lete dovolenku, očakávam také a také zariadenie s takýmito službami, tak mu to niečo, pardon za výraz, vypluje nejakú ponuku, čiže ono si to prejde, tie webové stránky tých daných hotelov a pokiaľ tam tie hviezdičky budú mať, asi sa vie nejakým spôsobom orientovať, pokiaľ nie, je to už na takej svojvoli toho bota. A čiže naozaj je potrebné, aby aj každý hotelier si začal už riešiť a pozrel si, ako je nastavená teda jeho webová stránka, jeho obsah, ktorý tam je, lebo dnes to už nie je len o tom, že tú webovú stránku si pozerajú ľudia, ale dneska sú to boti, ktorí si vlastne čeknú túto webovú stránku a vyberú z toho to, čo oni si myslia, že je zaujímavé. Čiže to je tá druhá vec, že hviezdičky síce všetko nezariadia, ale na druhej strane aj hotelier sa bude musieť zamyslieť nad tým, ako je ten obsah štrukturovaný, či je už štrukturovaný na to, že vlastne z neho bude čerpať nejaký bot. Už 18. mája tu máme jarnú Horeca konferenciu. Každoročne v rámci nej riešime tie kľúčové témy pre sektor. Verím, že teda zavedenie Hotel Stars Union klasifikácie bude jednou z nich a určite aj umelá inteligencia. Ty si vždy na tejto konferencii aj v diskusii, či už s Ministerstvom cestovného ruchu, Slovakia Travel, tými kľúčovými stakeholdermi. Čo budú podľa teba ešte také hlavné témy diskusí tohto ročníka? Tak okrem možno tých regulácií, poviem to tak, ktoré sú takou nemilou súčasťou, ale výrazne ovplyvňujú život podnikateľov, tak v princípe sa točíme vždycky o ľuďoch, o ekonomike a o predaji. Toto sú kľúčové momenty, ale vždycky sú tu nové prvky, ktoré do toho vstupujú. Už sme to načrtli, sú to rôzne nástroje umelej inteligencie, ktoré výrazným spôsobom posúvajú aj jednak efektivitu hotelov, ale aj spôsob, ako sa dozvedia informácie, alebo ako môžu ovplyvniť výber toho daného hotela na strane spotrebiteľa. Ja by som chcel dať do pozornosti, že okrem teda tých hlavných panelov, ktoré máme, pripravujeme až 17 workshopov. Čiže v rámci tých workshopov to, o čom sa budú odborníci baviť, možno títo účastníci aj reálne, možno v tom detaile sa naučiť, ako majú práve či už pracovať s konkrétnymi AI nástrojmi, alebo ako si nastaviť revenue management, ako pracovať s ľuďmi v modernej dobe, teda AI botov a rozhodnúť sa o tom, že či idem verziou, že zabezpečím človeka, alebo si zabezpečím alternatívu v podobe nejakého bota. Takže to všetko bude obsahom tohto ročnej jarnej edície Horeca konferencie, na ktorú zároveň chcem všetkých pozvať. Bude sa to konať 18. až 20. maja v Swiss Hoteli v Damiane. A na čo sa ty osobne najviac tešíš na konferencii? No ja sa teším hlavne na tých všetkých účastníkov, pretože nám to dáva aj veľkú spätnú väzbu. A jednak k samotnému programu, ale jednak tým aktivitám, ktoré asociácia vykonáva, či už sú to samotné hviezdičky alebo iné veci. A nás to inšpiruje v našej ďalšej aktivite, čiže dáva nám to aj konkrétne námety, ako ďalej fungovať, čo ďalej prinášať, aké témy otvárať. Ďakujem za rozhovor, Marek. Mojím hosťom bol prezident Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska Marek Harbulák. Ďakujem za pozvanie.